Vítajte v ďalšom zo série rozhovorov o výnimočných ľuďoch z prostredia organizácie Teach. Z prostredia alebo v blízkosti prostredia. Ja som Daniel Butora a už roky veľmi korelujem s myšlienkou z ideou Teachu, aby všetky deti mali v živote šancu uspieť, a preto organizácii pomáham z rôznych perspektív. A jedným z ľudí, ktorí s touto misiou tiež veľmi, by som povedal, súznia a korelujú, a súznia nielen svojimi slovami, ale svojim životom, je Alena Kanabová. Alenka, vitaj. Ďakujem pekne. Teach je tu 10 rokov a ty ako členka vedenia spoločnosti Accenture na Slovensku si vlastne 10 rokov veľmi blízko Teachu, a dokonca si blízko vlastne v dvoch rolách. Jednak ako členka Accenture, ktorý je partnerom alebo spolupracovníkom teda organizácie, to znamená na tej organizačnej úrovni, ale jednak aj na tej obyčajnej človečenskej úrovni. Ty ako človečica, ako človek si zapojená vlastne v Teachi osobne v rozličných rolách. Väčšinou sa to motá okolo nejakých rád, správnych rád alebo dozorných rád. Tak možno ešte skôr ako k tomu skočíme, zároveň sa teda venuješ v rámci Accenture biznisu, to znamená business klientom, ale máš na starosti aj filantropiu, ktorá je dôležitou súčasťou vášho fungovania, a v rámci tej filantropie mám pocit, že máš niektoré srdcovky, a tie srdcovky, tak ako to ja mám načítané, a buď taká dobre, doplň ma, skoriguj ma, sa týkajú najmä vzdelávania a potom ešte také témy, že rola žien. A to je rola žien v biznise, v digitálnom biznise, v IT, ale aj v rozličných iných oblastiach. Takže vzdelávanie a rola žien. A keďže si blízko digitálnemu svetu, tak tam slovo digitalizácia vstupuje. Povedz možno, že o tomto najskôr, že či som to dobre načítal, či my sa síce poznáme 10 rokov, ale človek sa ale objavuje nové aspekty, a potom sa dostaneme k samotnému Teachu. Poď, vítaj. Ďakujem veľmi pekne ešte raz a musím povedať, že si to celkom trafil. Ja by som len doplnila, že Accenture je naozaj obrovská globálna poradensko-technologická firma, ktorá okrem biznisu sa samozrejme pozerá aj na komunity, v ktorých pôsobíme. A jednou z tých oblastí, ktorá nás zaujíma a kde dávame veľký dôraz z pohľadu práve tých filantropických aktivít, je možnosť dať ľuďom príležitosť, aby sa uplatnili v pracovnom živote v tejto našej digitálnej dobe, aby mali zručnosti a schopnosti prosperovať vo svojom osobnom živote aj vďaka pracovnému uplatneniu sa. A s tým veľmi úzko súvisí práve téma vzdelávania a schopnosť vzdelávacích systémov umožniť ľuďom tieto zručnosti získať. Takže keď hovoríme o tom, prečo Accenture spolupracuje s Teach, tak to absolútne perfektne zapadá do našej stratégie tzv. Firemného občianstva. No a keď sa pýtaš na mňa, tak áno, je pravda, že teda mám aj svoju biznisovú rolu. Ja zastrešujem v rámci nášho regionálneho technologického centra, ktoré zamestnáva stovky IT špecialistov v 5 krajinách, projekty, ktoré dodávame pre našich klientov z oblasti verejnej správy a zdravotníctva, ale zároveň vediem aj Radu pre firemné občianstvo a mám na starosti vlastne všetky tie iniciatívy, aktivity, programy partnerstva, ktoré sa snažia o vytváranie nejakého pozitívneho dopadu v našej komunite. Uh-huh. Čiže tie oblasti vzdelávania a biznis, digitalizácia a rola žien. Dobre som to vystihol? Dobre si to vystihol, pretože súčasťou tej firemnej spoločenskej zodpovednosti je aj vytvárať inkluzívne pracovné prostredie pre všetky skupiny našich zamestnancov. A v kontexte IT je veľká téma, hlavne téma rodového zastúpenia alebo vytvárania rovnocenných príležitostí aj pre ženy. Čiže ty si v takom programe IT v IT, myslím? Spolupracujem úzko aj s organizáciou IT v IT, ktorá v tejto oblasti dlhodobo na Slovensku pôsobí. Dobre, a teda medzi tými všetkými rolami, ktoré si zobrala, organizáciami, viem, že my sa vlastne môžeme občas stretnúť aj na rozličných iných fórach, kde máš zase iný klobučík maličko na sebe. Hrá veľmi silné zastúpenie, hrá práve organizácia Teach. Tak
tak prečo Teach? Poviem najprv možno z pohľadu firmy, ale je to veľmi úzko spojené aj s mojím vlastným osobným pohľadom. My sa pozeráme na to, že keď podporíme nejaký program, nejakú iniciatívu alebo organizáciu, čo táto iniciatíva, organizácia, program prinesie. Aký dopad reálne má. Taká tá hodnota za peniaze, hej? Presne tak. Presne tak. A tak sme pôvodne biznisoví ľudia, takže na tomto nám veľmi záleží. A je pre nás dôležité, aby sme videli, že keď už do niečoho investujeme, tak naozaj z toho niečo aj bude. A to je jeden taký aspekt. A čo nám sa páči na Teachi je, že je to organizácia, ktorá neadresuje len tie aktuálne problémy tým, že sa ich snaží nejak hasiť, ale snaží sa prispieť k systémovej zmene, aby sme tie problémy hasiť nemuseli. Aby vlastne samotný ten systém tie problémy prestal vyrábať. Takže to je pre nás veľmi dôležité a myslím si, že práve v tej oblasti vzdelávania a školstva je Teach tou organizáciou, ktorá má našliapnuté týmto smerom. A mne osobne naozaj imponuje aj to, že Teach ako organizácia sa nesnažila vymýšľať koleso. Že pri jej založení vlastne bola idea, pozrime sa, čo funguje inde, pozrime sa na nejaké príklady dobrej praxe, na iniciatívy, ktoré zásadným spôsobom pozitívne prispeli k zmenám vo vzdelávaní a poďme ich skúsiť priniesť na Slovensko. Možno ešte teda využijeme túto ako keby, že na chvíľku odbočku, že dobre, tak že sleduješ impact, alebo sledujete impact, však asi niekedy to je jednotné číslo, že ty osobne, niekedy to na organizačnej úrovni. Daj nejaké iné príklady, kde máš pocit, že takže čo všetko sledujete pri tej hodnote za peniaze, lebo hoci akokoľvek veľké máme zdroje, tak tých možností v dnešnej dobe je vždycky násobne viac, do čoho môžeme tie zdroje dať. A tým pádom je to jedna z najväčších zodpovedností, ktorú práve ľudia, ktorí ten prístup k zdrojom majú vlastne pred sebou. Že to znamená, že čo máme to podporiť, tak možno daj nejaké príklady iného uvažovania, skoro ako sa ešte dostaneme k Teachu, že na základe akých kritérií o tom rozmýšľaš. Spomenulo sa napríklad, že hasenie, to znamená reaktívne fungovanie versus nejaké preventívne fungovanie, kde si povedala, že systém by mal prestať generovať tie deviácie, naopak mal by byť minimálne neutrálny voči ním, alebo dokonca by ich mal začať nejakým spôsobom odstraňovať. Tak toto je asi jedno z kritérií. A možno skúsiť najskôr iné organizácie povedať a potom sa zase môžeme vrátiť k Teachu. Že ako o tom rozmýšľaš? Častokrát sa stretávam s tým, naozaj mojimi rukami prešlo možno desiatky, ak nie stovky projektov, ktoré sa uchádzali o našu podporu. V prvom rade ma vždy zaujíma to, čo by malo byť výsledkom tej aktivity, tej iniciatívy. A to nie len na úrovni nejakých výstupov. Hej? Ja neviem, zorganizovali sme školenie alebo nejaký krúžok pre x detí. To je veľmi pekná myšlienka a častokrát mnohé organizácie sú naozaj zamerané na tú masu, na ten objem. Ale to sú stále len tie výstupy toho projektu. Potom sa treba na to pozerať z pohľadu nejakých výsledkov a na konci dňa je ten dopad. A napríklad aj my v Accenture najviac investujeme do iniciatív, ktoré dokážu vytvárať určité synergie a ktoré ten dopad dokážu multiplikovať. Takže napríklad sme sa pred niekoľkými rokmi rozhodli podporiť skôr iniciatívy zamerané na vzdelávanie učiteľov, pretože tí učitelia sú tí multiplikátori. Skrz tých učiteľov, keď vybavíme napríklad učiteľov dobrými digitálnymi kompetenciami, cez tých učiteľov dokážeme priniesť aj dobré digitálne zručnosti našim žiakom. Takže preferujeme v tomto prípade spolupracovať s organizáciami, ktoré vytvárajú to podhubie, ten predpoklad na to, aby sa tá pozitívna zmena ďalej šírila a zároveň, aby bola aj udržateľná. Aby to nebolo nejaká jednorazová aktivita s nejakou skupinkou detí, ale aby napríklad cez tých učiteľov sme dokázali x rokov vzdelávať
ďalšie desiatky až stovky detí. Dobre, s týmto mindsetom, s týmto nastavením mysle, ktoré samozrejme nie je fixné, on sa vyvíja, si pred 10 rokmi sa dostala do kontaktu s Týčom, ako si povedala, Týč vlastne tí, ktorí ho pomáhali na Slovensku rozbehnúť, najmä Stano Boledovič, Anka Márová a ďalší, nevymýšľali, ako si povedala, koleso, ale snažili sa inšpirovať niečím, čo už existovalo v tom čase v niekoľkých desiatkách krajín. Tak čo pre teba bol ten kľúčový moment zlomu, že tak toto asi bude naozaj, toto môže byť jedna z tých vecí s veľkým V. No práve toto, čo si povedal, hej, že mala som dôveru v to, že keď to funguje inde, prečo by to nemohlo fungovať u nás. A musím povedať, že akákoľvek zmena, ktorá sa má udiať, tak sa nikdy neudeje bez ľudí. A práve tá myšlienka, skúsme vytvoriť komunitu, skupinu ľudí, ktorá naštartuje tú systémovú zmenu, tak tá ma oslovila. A pre mňa je Týč práve takou zásobárňou ľudí, ktorí k tej zmene sú schopní prispieť. My sa dokonca bavíme o ľuďoch, ktorí sú v niečom top talenti. To znamená, Týč vyhľadáva naozaj tých najšikovnejších za najšikovnejších, aby ich pritiahol, aby nešli robiť pre napríklad veľké konzultačky, alebo banky, alebo iné firmy do priemyslu, alebo do finančníctva, ale práve aby išli robiť do oblasti, v tomto prípade vyrovnávania šancí a pozdvihnutia celej krajiny, adresovania nejakých rozličných typov nerovností, ktoré tu okolo seba máme. A čo si za tých 10 rokov spolupráce najviac ako keby zvedomila v tom procese? A samozrejme, že že ty máš tam aj, teda máš kontakt s tými talentami, máš kontakt s tými, ktoré tie talenty vedú, máš kontakt niekedy dokonca aj s tými samotnými triedami v nejakej miere. Čiže je tam celá mapa. Hej? Skús nám tú mapu trošku odhaliť. Hovoríš o ľuďoch, ktorí prešli programom Týč a mala som teda možnosť niekoľkých z nich celkom blízko spoznať. Poviem príklad, Angelika Alexi Fogašová, ktorá dokonca v nejakom období aj pracovala u nás v Accenture a v podstate mi pomáhala rozbiehať práve program digitálnych kompetencií pre učiteľov. A nadchla ju tá myšlienka aj preto, že prešla vlastnou skúsenosťou s výučbou informatiky, ktorá ju aj Jana Horváta naštartovala, aby založili organizáciu Informatika 2.0. A v rámci pilotného ročníka programu, ktorý sme vymysleli spolu s ďalšími firmami, sa práve aj testoval ten prvý obsah, ktorý vytvorili v rámci Informatiky 2.0. A toto je presne ten bod, ktorý chcem zdôrazniť, že je to veľmi o prepájaní a o tom, že tá komunita, ktorá takto vzniká, nám dáva veľkú silu sa spájať. A v podstate toto je len jeden z príkladov. Mala som možnosť byť v kontakte s účastníčkami programu priamo v ich školách. Napríklad minulý rok som navštívila Paťku Káčerovú v Zlatých klasoch, kde sme spolu s kolegami priniesli jej žiakom workshop na tému, ako umelá inteligencia zmení budúcnosť práce a malo to veľký úspech. Tých príkladov je naozaj viac. Som vo veľmi úzkom kontakte s Mišom Rybárom na ministerstve školstva, ktorý sa zásadným spôsobom z môjho pohľadu zaslúžil o to, že vznikla na slovenských školách rola školského digitálneho koordinátora a veľmi úzko s ním spolupracujeme. Takže naozaj vidím, že prináša ovocie to, keď tí ľudia tým programom prejdú. A možno taký aha moment, ktorý by som spomenula, pre mňa bol práve v súvislosti s programom Digitálne kompetencie pre učiteľov, ktorý beží už od roku 2020, keď na úvodnom 4-dňovom školení, ktorým každý rok začíname ďalší ročník, som sa stretla, s 10 ľuďmi, ktorí prešli Týčom, v rôznych roliach. Niektorí z nich prezentovali svoje neziskové organizácie vzdelávacie alebo vzdelávacie programy. A niektorí z nich tam prišli z toho titulu, že pracujú na ministerstve školstva a my sme ich oslovili, aby predstavili našim účastníkom kurikulárnu reformu. Takže
vtedy som si uvedomila, keď som sa s nimi fotila, že aha, tak toto je ten výsledok, toto je ten teach, že trvalo to niekoľko rokov, pretože žiadna takáto systémová zmena alebo smerovanie k systémovej zmene sa neudeje zo dňa na deň, ale teraz vidím, že tá idea naozaj funguje. Keď si hovorila o tých školských digitálnych koordinátoroch, myslím, že toto je presne jeden z dobrých príkladov, kde vlastne to, že niektorí ľudia sú aj na ministerstve a samozrejme tam sú aj ďalšie faktory, sú tam aj ďalší hráči, v tomto samozrejme nie je sám, nie je to iba ostrov, tak že ja aj podľa pomerne veľkej tzv. Anecdotal evidence mám zozbierané z terénu, že v mnohých školách sa práve títo digitálni koordinátori stávajú sami tým hubom tých zmien. To znamená, že cez zvládnutie tých nových technológií v skutočnosti otvárajú dvere zlepšovaniu a tak by som povedal, že dávajú taký väčší pohyb do vôd, ktoré mohli byť niekedy predtým stojaté. Tak to je jeden z takých ako keby, že veľmi, veľmi dobrých prvkov. Sú aj veci, ktoré si o tom celom školskom vzdelávacom systéme zistila z tejto skúsenosti, keďže ty tiež nie si ako keby učiteľka pôvodom a zároveň teda my sa vlastne pohybujeme v rámci týču. Tá kľúčová dvojročná príprava sa odohráva tou najnáročnejšou formou, ktorá existuje. To znamená, som v triede ako učiteľka, ako učiteľ a s deťmi, s mojimi zverencami musím dosiahnuť nejaké teda merateľné výsledky, dokonca merateľné zlepšenia. Čo si zistila, keď si mentorovala týchto jednotlivých učiteľov alebo tých, ktorí mentorovali týchto učiteľov? Uvedomila som si, aká náročná je práca učiteľa. Myslím si, že zásadným spôsobom narastol rešpekt môj voči tejto profesii a aj to presvedčenie, že musíme učiteľov podporovať a učiteľky musíme im naozaj pomáhať. A konkrétne práve v tej oblasti digitálnych zručností som videla, že naozaj aj tí najaktívnejší, najnamotivovanejší učitelia bojujú s nedostatkom podpory. Či už je to v podobe rôznych metodických materiálov alebo v podobe aj už len toho, že im niekto umožní zúčastniť sa nejakého školenia a podobne. Takže som si povedala, že áno, že súčasťou tej mojej životnej misie bude aj pomáhať vlastne samotným učiteľkám a učiteľom. Ešte pri systémovej zmene chvíľočku zostaňme. Pre komplexné systémy platí, že tam nefunguje niečo, čo sa volá lineárna paradigma alebo paradigma linearity. To znamená, že spojím si dva body, spojím si ich nejakou úsečkou a dokonca potom urobím extrapoláciu trendu a teda tú úsečku premením na nejakú priamku. Hoci naša ľudská myseľ takto často funguje. Teda niektorí ľudia to volajú, že to je tzv. Pasca lineárnej paradigmy, že očakávame, že keď mechanicky navýšime či zdroje alebo energiu do nejakého systému, že vlastne že to bude stále lineárne rásť. Naopak v tých komplexných systémoch vidíme úplne iné krivky a asi taká najčastejšia bude nejaká S-krivka, ktorá sa vlastne v tej prvej fáze správa ako exponenciála. A preto exponenciál je typické, že zo začiatku tam potrebujeme veľa zainvestovať a tam myslíme aj finančne, ale aj zdrojovo, kapitálovo, myšlienkovo, energeticky. Niekedy sa potrebujeme 2, 3, 4 roky rozprávať a vymýšľať nové koncepty a už ich aj realizovať a stále ešte iba čakáme na ten moment, keď sa nám tá exponenciálna krivka začne vlastne lámať smerom hore. Kde sme dnes podľa teba v tej exponenciálnej krivke práve v tom zlepšení školského systému a koľko ľudí si vôbec uvedomuje, že tam nie sú tie lineárne paradigmy, ale že musíme rátať ako keby s inými krivkami vývoja? Máš úplnú pravdu v tom a je to veľká výzva podľa mňa práve z pohľadu firiem, napríklad ako aj naša, si uvedomiť, že výsledok investovania do niečoho, čo robí Teach, sa neprejaví za rok ani za 2. Že naozaj tá exponenciála začne rásť až po niekoľkých rokoch. A je dôležité, aby ľudia, ktorí rozhodujú o tom, kam sa tie zdroje nasmerujú, boli dostatočne osvietení na to a získali dôveru v takéto projekty. A keď si sa ma pýtal, že či už nastal ten nejaký bod zlomu, kedy už to začne rásť smerom nahor, tak ja si myslím, že áno, práve to, čo som aj spomínala, ten môj aha moment,
to trvalo niekoľko rokov, ale vlastne v istej chvíli som si uvedomila, že aha, tak už je to asi tu. A keď aj vidím napríklad, čo sa deje momentálne v oblasti vzdelávania, ako ministerstvo školstva napríklad uchopilo tému umelej inteligencie, je to pre mňa naozaj veľmi príjemné prekvapenie. A vidím, že sme na dobrej ceste, ale bude to trvať ešte ďalšie roky, kým sa to úplne celé prejaví do toho, čo sme od toho vlastne očakávali. My vlastne počítame lastovičky a rozmýšľame, že či už ich je toľko, že začínajú robiť jar alebo leto. A myslím, že o tom sa niekedy tiež že potrebujeme rozprávať, že či už je tých lastovičiek dosť. A Wendy Cobb, ktorá vlastne založila program najskôr Teach for America a potom Teach for All, používa taký termín, ktorý nám je viacerej veľmi blízkym, ona to volá long game. A ona vlastne hovorí, že keď budeme všetci spolupracovať a budeme voči sebe veľmi veľkorysí v tej spolupráci, čo je taká vec, ktorú vnímam ako veľkú výzvu aj pre túto krajinu, byť voči sebe nevyčítavý, ale naopak veľkorysí, tak zmenu dokážeme zaznamenať azda ešte počas našich životov. A toto je zaujímavé, pretože toto hovorí vo veku, keď má povedzme ďalších 30 rokov života pred sebou. Čiže tie trojročné horizonty tých všelijakých finančných cyklov, tých schém financovania sú v tomto slova zmysle úplne že mimo. Naopak potrebujeme sa rozprávať a potrebujeme uvažovať. A ja to niekedy hovorím, že potrebujeme uvažovať ako stará Čína alebo ako Vatikán. To znamená, že pozeráme sa, že takú tú perspektívu skoro, že no, ak nie stáročí, tak minimálne, že 10 ročí. To neznamená, že nemáme stále popri tom byť agilní, neustále sa zlepšovať, stále to vyhodnocovať a prehodnocovať. Tú agilitu potrebujeme v tom mať. To je taký ten šprinterský rozmer, ale zároveň nečakať automaticky, že keď sa stane toto, že do 2 rokov máme výsledok. Tak ja si vždy pripomínam tú tézu od Wendy Cobb, že azda za našich životov, ak budeme veľkorysí a dobre spolupracovať a budeme makať, uvidíme nejaký výsledok. To je úplne skvelá myšlienka a úplne s ňou súzniem. A možno by som ešte jednu vec k tomu dodala. Keď si hovoril o tom financovaní a o tých cykloch a o tom, že overené programy, ktoré tu na Slovensku naozaj prinášajú hodnotu, ktoré menia tú spoločnosť k lepšiemu, je z môjho pohľadu veľká škoda, že nemajú tú prediktabilitu napríklad v tom, aby mali zabezpečenú udržateľnosť financovania svojho fungovania. To je jeden aspekt. A druhý aspekt je, že častokrát sú podľa mňa nesprávne nastavené tie kritériá, komu tie peniaze prerozdelíme, do čoho ideme investovať. A veľakrát som videla, že sa pozeráme naozaj na tú kvantitu a nepozeráme sa na to, aký je potenciál tej systémovej zmeny. Alenka, čo táto vec celá pre teba znamená osobne? A ty si teda okrem mnohých iných rolí ešte aj mama. A teraz si mama z bublín, v ktorých sa mnohí roky pohybujeme. To znamená, pre zjednodušenie povieme, že skôr z privilegovaných ako z neprivilegovaných bublín a skupín. A zároveň v tomto kontakte s týmto celým vzdelávacím prostredím a tým systémom cez Teach, možno, že aj cez iné ešte skúsenosti, si sa dostala aj do kontaktu s inými prostrediami, tak spoj to teraz s tým svojim osobným prežívaním a nakoniec vždy z tej roboty v tej chvíli sa vrátime domov. Hej. Niekedy už ešte za svetla, niekedy už po zatmení, obrazne povedané. A čo to znamená pre teba osobne? Začala by som asi tým, že práve ten moment, kedy som sa začala vôbec zaujímať viac o oblasť vzdelávania a nasmerovala som tam svoju pozornosť, samozrejme súvisel hlavne s tým, že som mama. A že som videla, keď moja dcéra nastúpila do školy, ako to vzdelávanie vyzerá. Musím sa priznať, že napriek tomu, že nenavštevuje nejakú zlú školu, hej, že je to na pomery Slovenska, myslím si, že kvalitná, aj keď štandardná štátna základná škola, tak som bola taká trošku šokovaná z toho, že častokrát tie
vzdelávacie metódy, aj to, čo učíme vlastne tie deti, naozaj ustrnulo v minulom storočí. A to bolo takou mojou prvotnou motiváciou začať do tejto oblasti vkladať aj svoju vlastnú energiu. A preto som začala s Teachom viac spolupracovať. To, čo som v Teachi objavila, okrem naozaj tých potenciálnych dopadov, ktoré to môže priniesť, je aj ten spomínaný network, tá sieť ľudí, ktorí sa okolo Teachu vytvorili. A nemám na mysli len tých spomínaných účastníkov, ale napríklad aj ľudí z komunity podporovateľov, že zoznámila som sa s ľuďmi, s ktorými by som sa inak asi nezoznámila. A ide naozaj o inšpiratívnych ľudí, s ktorými sme našli ďalšie prieniky. Čiže aj toto je taký, by som povedala, že osobný prínos pre mňa. No a vrátim sa teda ešte k tej osobnej rovine. Myslím si, že každý chceme žiť v dobrej krajine. A teraz, keď moja dcéra má 20 rokov a študuje v zahraničí, tak vnímam veľmi intenzívne, že by som chcela, aby sa z toho zahraničia vrátila domov. Aby mala tú motiváciu to zotrvať a tiež prispieť k tomu, ako táto krajina bude vyzerať. A práve organizácie ako Teach majú ten potenciál vytvárať zo Slovenska lepšiu krajinu. Takže toto je tiež taká moja osobná motivácia, prečo mi to celé dáva zmysel. A keby sa nebodaj moja dcéra ešte navyše rozhodla, že chce prispieť aj osobne tým, že pôjde do programu Teach, tak by som bola na ňu naozaj veľmi pyšná. Uh-huh. Samozrejme, to, že ľudia odchádzajú, veľmi často nesúvisí ani zďaleka iba s kvalitou vzdelávacieho systému, ale s tým, že nakoľko vľúdnu a pestru a priateľskú klímu vytvárame okolo seba a vlastne ten Teach je jedno z tých prostredí, ktoré nielen tomu napomáha na tej celospoločenskej úrovni, ale zároveň aj nám, povedal som, že dáva nám dostatočné množstvo kyslíkových masiek, aby sme sa sami tým kyslíkom vedeli živiť. Je taká pekná... No, poď. Nie, chcela som len povedať, že možno by som chcela dať aj taký apel na ľudí okolo nás, lebo aj v tej mojej bubline sa častokrát stretávam s ľuďmi, ktorí samozrejme nie sú spokojní s tým, ako to tu vyzerá. A chcela by som povedať, že nestačí len nadávať, ale treba pre tú zmenu aj niečo robiť. A nie každý z nás má možnosť sám osobne prísť a niečo spraviť, ale to, čo môžeme urobiť najmenej, je napríklad podporiť organizáciu ako Teach alebo iné organizácie, ktoré prispievajú k tomu, aby táto krajina fungovala lepšie, aby bola súdržnejšia a aby sa nám tu lepšie žilo. Je taká pekná veta, teraz, ktorú spomeniem, možno to nebude úplne presný citát, ale myšlienka je, že kde budú vaše poklady, tam budú vaše srdcia. To je taká biblická veta. A do čoho dávame svoj čas a do svoje zdroje, niekedy dokonca aj svoje peniaze, ale pre viacerých z nás ten čas má minimálne takú hodnotu ako tie peniaze, tak k tomu niekedy potom to srdiečko postupne doputuje. Tak chcem sa ti, Alenka, poďakovať za to, že máš svoje srdce na správnom mieste, pretože do tých správnych vecí dávaš svoje poklady, nielen svoje zdroje, ale finančné, ale aj svoj čas a svoju múdrosť. A vďaka tomu spoločne vytvárame o čosi lepšiu krajinu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.